Dávid, ahoj. Vraj už niekoľko rokov organizuješ tento tábor. Chcem sa spýtať, čo bolo takým hlavným dôvodom, prečo si začal robiť tieto tábory? Tak hlavným dôvodom, prečo som začal robiť tieto tábory, bolo, lebo mám rád mladých ľudí a chcem, aby vedeli správne stráviť čas a chceme im povedať aj o Bohu. A takisto som sa skrze to naučil aj dobre po anglicky, takže chcem, aby aj oni mohli sa niečo viacej naučiť a mohli tým vlastne podporiť rozvoj svojich jazykových schopností. Vraj niekoľko rokov sa zúčastňujú aj americkí účastníci tohto táboru. Uh-huh. Ako si ich vlastne dostal na takúto spoluprácu? Tak my spolupracujeme s tréningovým centrom Kompas, ktoré sídli v Žiline a oni nám ponúkli vlastne tento projekt. A 3 roky sme spolupracovali s jedným zborom, vlastne s jedným mestom v Amerike a teraz spolupracujeme s druhým a s nimi to máme vlastne teraz druhý rok, takže je to spolu 5 rokov. Aká je taká ročná priemerná účasť ľudí, ktorí sem chodia? Máte tento rok aj viac detí alebo menej ako minulý rok? Taká priemerná je okolo 35, mali sme raz aj 50 a priemerná je okolo tých 30, teraz máme 36 študentov. Čo je taký bežný denný program takéhoto tábora anglického? Tak začíname raňajkami, potom máme angličtinu. Po angličtine máme iniciatívy, ktoré sú zamerané na tímovú prácu. Po iniciatívach máme obed, potom máme športové aktivity. Po obede je voľný čas a takisto si dievčatá môžu vyrábať nejaké veci. Nazývame to crafty. A po craftoch je zase voľný čas, kedy môžu tráviť spolu študenti s Američanmi. A večer o 8 sa začína večerný program a o 10 máme e-night, vlastne takú zábavnú časť. To by bolo asi všetko, ďakujeme.